No tak to nejde salutovať. Okej. Distance. Dobre. Ste pripravení? Takže natáčaš, hej? Jo. 2, 1. Okej, druhý pokus. Yeah. Ne. To zastavilo to. Odpal ešte tie na boku. Tak. Tak to má vyzerať, toto sme chceli vidieť. Ale počkaj, ešte stále tam nejaké ostali. Aha. Tam sa niečo veľmi škaredé deje. Ste tu, halo? No, teraz buchol to napať. To čo tam le... Ja neviem, ale ja mám lagy. Halo? Halo? Počujete ma? What the fuck? Tam stále niečo vybuchuje. Dobre, myslím, že to môžeme ísť pozrieť. Poďte stále natáčaj, Griff. Ale niektoré tie steny zostali stáť. Možno aj tie sačely tam ostali niektoré. Hej, asi, hej. A nemocnica zostala stáť a bolo v nej tak 400 sektorov. Počkaj, nemocnica ostala stáť? Hej, no Však sme úplne celú sme ju podložili. To je divné. Keď tak dáme ešte sekundárky. No tak myslím, že dobrá robota. Americká armáda sa môže presťahovať. Bez strachu z toho, že by nejakí Arabáči mali záujem. Tam vystrelilo niečo. Nie, to tam sú z tých aut, čo to tam ešte ostalo, z tých Humvee. Ale tam vľavo. Tam vystrelil Land Rover, alebo čo? Vieš čo, no hej, ten tam odletel, to je ten šakal jeden. Aha. Ten krásne akože uletel. Bože, ale ten dým vyzerá úplne mŕte. Keby horel vrch auto, tak si to predstavujem takto. Počkaj, niečo nám tu stojí, či to iba vrak? Nejaký striker. Strašne sa mi páči, ako stáva tak lec na tom strikeri celá. Hej, taká, taká bledá je, nie úplne taká čierna, vieš, jak zbytok vozidla. Poviem, museli nejaké ste sešli zostať. Pozri, ak tie drevá popadali z tých vecí. Vidíš, že tá jedna posratá budka tam ostala. Drevená. Chápeš? Tá, do ktorej si dával ten posledný cečel, keď som ťa to Ne, vieš čo, ja som už ich iba pokladal na zem, lebo to by som sa tam nedostal, ja som bol tak strašne zadýchaný. Som vlačil 100 kg. Ešte druhá strana sa mi zdá nejaká. Aha, ne, nemocnica padla, tam je ten MHQčko, čo? Hej, čo to stojí? Ale na 5. hodine máme nepriateľa. To nie je dobré. Ale je far. Lols. Daj, poďme trošku double time. Kontrolujeme škody. Toto potom máš vystrihnúť, Griffe, tento beh. Ten pochod ešte, hej, tam ten chatter. No okej, takže kontrola škôd.
Všetky 36 hodené, dobre. Strelba. Nemocnica stojí? Nemocnica stojí. Enemy fire. Griffin to dostal. Someone help me.